Toto bol deň, na ktoré som sa pripravoval celé mesiace. Moje meno je Andrej a poď sa so mnou pozrieť, ako prebiehala moja tretia súťaž. Ja som súťažil v kategórii vlastne Men's Physique a Men's Fitness Model. A toto je vlastne krátky vlog z celej súťaže, že či už ako to prebiehalo, celá už tá príprava, to cestovanie, jednak čo všetko som zjedol potom, po súťaži. No a poďme sa teda na to pozrieť, ako to celé prebiehalo. Celé to už začalo vlastne deň predtým, keď došiel môj kamarát Mišo z Čiech a on vlastne spal u mňa, keďže Banská Bystrica odo mňa je nejaké 2 hodiny a museli sme stávať o 4:50, aby sme boli na čas vlastne v tej Banskej Bystrici, aby sme stihli registráciu. Takže prišiel deň skôr a takisto sme ma museli holiť, takže poďme sa na to pozrieť, ako to prebiehalo. Plus ešte tam bol taký malý side quest, čo sa tam vlastne stal. Ty vole, tohle je ešte dobrý. Dobré ránko. Čau, Miško. Hello. Ešte spí. Fú, tak dobré ráno. Je 5 hodín a ja sa chystám vlastne do Banskej Bystrice. Za 40 minút odchádzame. No, spal som asi 3 hodiny, keďže som sa v noci len prevaloval a nedalo sa mi vôbec spať, takže najradšej by som fakt, že ešte pospal. Prvé jedlo moje takéto a Miškovi som spravil takéto, čo si ešte tam dám škoricu. Akože najradšej by som si ešte pospal, ale už sa musí raňajkovať. Ale strašne som smedný. Strašne. A budem piť až za 4 hodiny. Či za... No, nie, za 6. Takže... Mám něco říct motivačního? Nie. Iba či ti to chutí. Je to dobrý. Je to vynikající. Přímo od zdroje. 10 bodů z 10. No bych tam hodil nějakou ještě nějaký topping nahoru, prostě nějaký proteinový, ale jinak jako bomba. A protein tam je. A jo? Jo. No to stejně si to vystříháš, či? Jo. Už točíš? Jo, celou dobu, je. Tak paplikane. Som bol v sprche, zbalím rýžu, zbalím ešte veci a môže sa ísť smelo na cestu. Už všetko zbalené, ešte veci do fitka, nejaké tie monstriky, Red Bull a plavky a môže sa ísť na cestu. Tak nakoniec som všetko jedlo sme prehádzali, lebo do tohto si dávam všetky veci do fitka, takže vidíme sa z auta. Vyškol sme sa do kamery. Starec. 6 hodín ráno a my už na ceste do Banskej Bystrice, takže vidíme sa po ceste, keď budeme ešte papať a máme tu aj ďalšieho pasažiera. Tak vidíme sa. Ahoj. Takže za 20... Rovno musím ísť. Takže za 27 minút sme tam, Miško. Musím to s Miškou sičeť. Už kúsok. Ja som teraz dojedol ďalšie jedlo, takže vidíme sa priamo zo súťaže. A vlastne to prebiehalo tak, že prišli sme tam, zaregistroval som sa, asi na 20 minút som si láhol, keďže som bol fakt, že unavený, lebo sme stávali predsa len o tej 5. A
A išli ma teda tanovať, takzvané nafarbiť. To je náš Černoš, a následne potom Ahoj. som si asi fakt, že oddychol zase na ďalších 10 minút a už som do seba tlačil pretréningovku, argínin, citrulín, aby som išiel na stage a už som sa išiel pumpovať. Je to pumpuje. Viď? A vlastne potom už prichádza to pódium. Čaute, takže vybojovali sme si 2. a 3. miesto a teraz sa ide konečne na zaslúžený burger. Zjedol som koláčik, fajný, 2 koláčiky, 2,5 možno a sladká odmena. Sladká odmena. No a ide sa na burger, takže pozerajte, aký masívny burger teraz spracujem do seba. Jo, takhle. Dobre, tak. No dobrý. Dobre. Nie, ja ukážem takto na burger. A potom ty zazumuješ na burger a potom ideš na mňa a ja ukážem tehličky, hej? Okej. Ja nekrývam sa do No a vlastne po tom burgeri prichádza už iba jedenie, ako napríklad som zjedol ešte koláče, zmrzlinu, pizzu a kopa ďalších sidequestov a naše spoločné fotky, tak pozeraj na to. Jaj, toľko energie nemám, ale musel som to spraviť. No, konečne sme dorazili domov. Je ani neviem koľko hodín, či je 7, či okolo 6-7 je. A po 2 hodinách z cesty z Banskej Bystrice takže 2. a 3. miesto. Idem rýchlo po medaile. Tada, tu sú. A áno, išiel by som najradšej do postele, keďže som dneska spal 3 hodiny, ešte som šoferoval potom sem. Pojedol som toho dosť. Tehličky tam stále sú, že sa neschovali. Určite chcem ísť teraz do objemu a viem, že toto video aj tak dotočím zajtra, keď sa konečne osprchujem a nebudem takýto unavený a všetko vlastne to, čo som nepovedal v tých videách, tak dopoviem. Takže zatím. Mojím cieľom z tejto súťaže bolo určite nabrať nové skúsenosti, keďže viem, že mám
určite ešte veľa čoho zlepšovať, či už čo sa týka môjho pozingu alebo mojej formy ako takej. Súťaž vlastne dopadla podľa mňa celku fajn, viem, že som zlepšil pózovanie a aj vlastne aj formu, že to bolo ešte lepšie ako prvýkrát vlastne a myslím si, že som nadobudol dosť skúseností na ďalšiu súťažnú sezónu. Či už som si odniesol z toho, že som to zase dokázal sa postaviť na stage, ponaučenie, že napriek tomu, že už som to raz dal, že stále tá príprava je všetko bude rovnako náročná, ale už predsa len o trošku lepšia, keďže už viem cca do čoho som išiel, že aké stavy budem cítiť, ako sa budem cítiť, ako budem na tom energický a všetko, tak po súťaži som sa cítil extrémne rozbito, hladno, takže tam potom som extrémne veľké množstvo toho zjedol a stále aj jem jak prasa a vlastne sa to nedá zastaviť. Proste tí, ktorí súťažili, tak vedia, že tie prvé súťaže sú na toto ďaleko náročnejšie, že proste naozaj keď vidím niečo, na čo mám chuť proste, tak neodolám a hneď to zjem. Určite som vďačný a chcel by som poďakovať či už mojej rodine, ktorá pri mne stála a plne ma podporovala, že to dokážem, že to zvládnem a že zvládala moje nálady, hlavne týždeň teda pred súťažou, kedy už som na sebe sám cítil, že som bol neznesiteľný. Či už by som poďakoval mojim kamarátom, ktorí tam so mnou boli, tiež ktorí ma plne podporovali a písali mi rôzne správy, že to proste zvládnem, že to musím dať, že ma motivovali, takže určite ďakujem aj ním. A taký môj ďalší cieľ je, že už som vlastne vo fáze objemu, chceme nabrať naozaj veľké množstvo svalovej hmoty, takže už som oficiálne v objeme, myslím si, že na takých 7 mesiacov určite. Viem, že musím ešte zlepšovať toho fakt, že veľa, či už fakt, že čo sa týka pozovania, tej formy, takže to je tiež vec, na ktorej idem teraz zapracovať. Je to ešte dlhá cesta predo mnou a viem, že sa chcem zlepšovať, veľmi ma tento šport baví, takže určite chcem sa ďalej a ďalej posúvať. A ešte dodatočne teda na ten záver. Požral som toho naozaj extrémne veľa, brucho ma nejako nebolelo a nechcel som ani toľko toho jesť, ale jedol som a určite ma sleduj pre ďalšie takéto videá a pre moju cestu, takže vidíme sa na budúce. Čaute.